Natasha, posso usar tudo? Dai io cocco. Praha koni nie dohoním. Do píči. Ešte táto máme brať hore. Môžeme zavrieť? Môže zatvoriť na veky. Dub. Jak to bolo, že nie som svetový, len bývalý majster sveta. Len bývalý, no. Mal som telo dakedy, no. Veľa som súdol, 20 kg. A nebudem, no. Aj policajtom som rozprával, nebojte sa, vy budete hore, ja dole, jak doteraz, vidíš? A minule nie som povedal policajtom, Slovensko také malý štátik, malý štát, máme ga viac policajtov je v Košiciach na Slovensku, jak oni, jak civilistov, Viete, banda! Kurevská, papagaj. Poďte do môjho kokota, tu nie. Prečo nesadneš na môj oný? Telo. Nie na bicykel. Rozbijem. Nie rozbijaj. Duk. Nie. Prestaň, ani nevieš, s kým rozprávaš. Nezmi. A čo myslíš? Čo som ja, kokočenko? Ja nerozbijem. Len som buchnul. To je všetko, ne? No. No kokota, poď dolu. Počkávam. Jak máme? OK. Poď, bere na mňa. Bere. Neviem čo, kamene, alebo toto z tehru, alebo